Sa to asi 100 metrov za posledným domom v obci. Podľa posledných informácií nikto neutrpel zranenie, nevznikol ani požiar, ale plyn stále uniká. Priamo na mieste nakrúcal Jozef Kačmáry. Obyvatelia dediny Hrašových zrejme takéto hrozné okamihy nezažili. Snáď iba pamätníci počas druhej svetovej vojny. A práve dnes si to museli zopakovať a opustiť svoje domovy. Buďte takí dobrí, opustite svoje domovy smerom do stredu obce. Prosím vás, bojíte sa teraz? Tak kto by sa nebal? Poďme nami autom, poďme starým autom, poď. Pri mieste explózie našťastie nik nebol. Svedkovia videli len to, ako sa zdvihla celá zem a hlina letela všade naokolo. Bola to taká rana, aké by vybuchlo, ja neviem, nejaký granát alebo niečo také. Skoro okna vybilo. V dedine zavláda obrovská panika. Jediné škrtnutie zápalkou by pravdepodobne znamenalo obrovskú tragédiu. Ďalej nie. Policajti uzatvárajú pred vstupom celú dedinu. K miestu explózie môžu len hasiči s kyslíkovými maskami. Aj to pritom riskujú svoje životy. Zvuk unikajúceho plynu sa dá prirovnať k naštartovanému motoru lietadla. Deravé potrubie zastavili až plynári. Podľa starostky tam nik žiadne práce nevykonával. A tak sa domnieva, že to bola technická porucha plynovodu. Tu ide vysokotlaké potrubie plynu. Tu ide pod les a tam to prechádza na to pole. Prosím vás, a tam ešte takto bol hore, aj nejakí ľudia? Neboli tam. Ľudia tam už neboli žiadni, všetci odišli a už iba pes.